Dneska vítam nové videá, som Matu, jak víte už. Takže idem si zahrať Bravo Star spolu, ľudia. Takže okej, okay, pozerajte sa, už si tu chystám pomaly, ako jak vidíte. A už ide, okej. Okay. Vidíte, už mám takú sezónku. Už to naskočilo, už tam mám draga v hre. Ja už mám pridatého. Vidíte, pozrite sa, ide. OK, tady máme 17 brawlerů. Vidíte? A teraz pozrite se tady. Tu je Drago. OK, vidíte? OK, tak teď ideme si kouknout. V podstatě hrám Nus Bravo. A tam už je Drago. Takže ideme si dať tyhle boxy. Na jeho zbravu, co to je, už som to poradne dlho nehral. Tam sa svieti, ou, 11, okej. Okej, co nám padne, co nám padne, ľudia. Co nám padne. Si nehaj, 2, 1. Okej, Daryl. Daryl nám padnul. Takže okej. Lidečky, hejde. A ideme po druhej box, už je druhej box. Pravda, ľudia. Ou, 13 tam je. Vidíte? 13, OK, 8-bit. OK, potom Karol. A teď? OK, Riko. Ale to som, ne, ne, toho ne. OK, ale... A te... Oh, legendárny brawler, OK. Spike, Spike, Spike. OK, Spikeyč. Oh. Tá, tak otvoríme si. Tak, máme tam, čo sme tam mali? OK, zasinul si. Tak... ideme ešte ďalší, to je štvrtý box, alebo piatý. Okej, okay, jednotka. Tak, tak, jedna. Oh, daj na mic. Okej. Okay. Tak, teď ideme si otevžiť tyhle vajíčka. Takže okej, okay. To mi je super, ká, hnedka takhle. Okej. Okay. Zase tadyhle mutace. Tak, mutace, tam je, OK, nahánka. Nahánka, mutace. A teď, ako, ideme na další vajíčko, na druhý vajíčko, hej. OK. Ďalší mutace. To je neskutočné s tými mutacami. OK. Další. Tak. Tady je další mutace. Napený ho ne na to, myslím, ale okej, okej, máme ďalšie mutace. Okej, jak vidíte, na rozu, okej, super, hnedka epík, už máme epík, tak, rare, super, tak, rare, super, epík, okej, epík, tak, teď, super, okej. Narika, okej. Tak, ja zasa. Tak, dal si vajíčko, okej. Máme tam zase takhle tyhle a už to je konec. Máme takhle box, okej. Na koho si to takhle lidé vybereme. Bych si dal, že na Artyho. Okej. Takže ľudia, ideme ešte si pozrieť. Tuto počkaj, tady máme... Teď máme ešte Draga. Draga, lenže si ho nemôžem premieniť. A to je strašná smula. Podľa mňa tam máme ešte aj Lily. Tak okej, okay, Lily. Okej, okay, máme tu Lily len. Lily, Drago tu není. Chce nem kuknúť. Okej. Okay. Prečo Draga tam nemáme, Lily? Draga už podľa mňa... To by sme si mohli ako kúpiť, jak vidíte. Okej. Okay. Takže... 3, 2, 1, máme legendárneho brawlera! Nice, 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 nice! Máme Draga! OK. Počujte už tú hudbičku. Máme Draga. Konečné, lidé. Tak, a teď ideme si pokúpiť asi všechny brawlery. Takže, čom to lidé? Normálne. Tak, kúpime si ho. Okej. Okay. Okej, okay, ideme na čoky.
No, Jackie teda v komente. OK. Teď ideme na bow. Tak. OK. Vidíte, a lidé, na dnešné video by to už bolo konec. Takže lajkujte, odberujte, subscribeujte a vidíme sa u nového videa.